Pracujem na pozícii IT testera. Pracujem na pozícii testera softvéru približne rok. Pracujem tu už 2 roky ako software developer. V Unica GSC Software Service pracujem už 2 roky ako softwarový vývojár. Som študent aplikovanej informatiky tu v Nitre na Univerzite Konštantína Filozofa. Som študent 3. ročníka na odbore aplikovaná informatika. A ja som nastúpil po dokončení bakalárskeho štúdia v odbore aplikovaná informatika. Na svoju pozíciu som nastúpil po absolvovaní bakalárskeho stupňa aplikovanej informatiky. Štúdiu som popri práci ďalej pokračoval. Momentálne som v 5. ročníku a už ma čakajú iba štátnice. Mám znalosti anglického jazyka a takisto aj nemeckého jazyka a jedná sa o mierne pokročilú úroveň. Nastúpil som s pomerne dobrou úrovňou anglického jazyka a momentálne sa zlepšujem v nemeckom jazyku kvôli projektom, na ktorých pracujem. Na túto pozíciu som nastúpil s úrovňou angličtiny B2 a so žiadnou znalosťou nemčiny. Nastupoval som s úrovňou anglického jazyka B2 a ruského jazyka B2. Každý deň v práci je jedinečný, dá sa povedať, že riešime stále nové problémy a tieto problémy postupným odhaľovaním napomáhajú k doľaďovaniu jednotlivých systémov, ktoré sa neustále vyvíjajú. Na projektoch ma najviac baví práca s modernými technológiami, ako sú napríklad Docker alebo Java Framework Spring Boot a naberanie znalostí od skúsenejších kolegov. Keďže som nemal žiadne predchádzajúce skúsenosti s testovaním aplikácií, tak bola táto práca pre mňa výzvou a naučila ma jak manuálne, tak aj automatizované testovanie. Vďaka mojej práci som získal väčší prehľad v oblasti testovania softvéru. Zároveň som nadobudol skúsenosti, ako reagovať alebo ako sa správať vo firemnej pracovnej sfére. Príprava a pomoc, ktorá bola poskytnutá k mojej práci, prevažne pozostávala z tréningového programu, ktorý bol zložený z viacerých odborných kurzov, väčšinou ma školili skúsenejší kolegovia. V najbližšej dobe si plánujem spraviť certifikáciu Java. Určite získavanie profesionálnych skúseností v rámci testovania. Dostačujúce finančné ohodnotenie. Super kolektív. Jazykové kurzy. Časová flexibilita pre študentov. Napredovanie. Práca s modernými a zaujímavými technológiami. Rovnosť vzťahov medzi kolegami. Aj napriek tomu, že som študent, ma kolegovia od začiatku brali ako plnohodnotného člena tímu. V spoločnosti sa aj napriek jej veľkosti darí udržať priateľskú a pohodovú atmosféru. Najviac sa teším, keď vyriešim nejaký problém alebo prídem na nejaký bug. A ešte viac ma to teší, keď sa o túto radosť môžem podeliť s kolegami na ranných stand-up meetingoch. Baví ma práca na nejakom väčšom celku, taktiež ma baví vidieť tie výsledky svojej vlastnej práce a rovnako ma baví aj práca s technológiami. Práca z domu je super, hlavne preto, že nemusím riešiť cestovanie. Pracovný čas spoločnosti je flexibilný, pretože zamestnanec si môže svoj pracovný čas navrhnúť podľa potreby a študenti alebo absolventi môžu popri práci stíhať aj štúdium. Zdieľanie vedomostí. Na tíme, v ktorom pracujem, najviac oceňujem spolupatričnosť a vzájomnú výpomoc. Na mojom tíme oceňujem, že sa na nich môžem spoľahnúť a ich ochotu pomáhať mi. Nový kolega by mal byť ochotný učiť sa novým technológiám, nebáť sa ich a mal by byť tímový hráč. Nový kolega by mal byť pracovitý a určite pohodový, aby zapadol do tímu. Napreduj s nami. Po svojom. A pošli nám Svoj životopis.